Dobrý deň, ja som veľmi rada, že tu môžem dnes privítať pani Janu Kolesárovú. Ja vás zdravím. Dobrý deň, ďakujem. Ako už ste asi možno aj poznali, pani Kolesárová je herečka, hrála ve veľmi známych seriáloch, ako je napríklad Polda alebo Sanitka, aj v pekných filmoch. V každom prípade málo kto o nej vie, že aj ona má skúsenosti s viacjazyčnou výchovou. Mohla by ste nám povedať, aké? Len tie najlepšie. Ja som to nebrala dramaticky ani ako sťaženú situáciu. Ja som vedela, čo chcem, vedela som, kam mierim a vravím, bola to taká naša hra a malo to mini úskalia, možno, hej, niekde nejaké nedorozumenia a tak ďalej, ale za mňa je to veľmi dôležité, nie je to vôbec tak zložité, treba to naozaj brať s ľahkosťou a využívať tie zdroje a tých kamarátov a tie komunity a návštevy rodín a proste sa s tým tak ako pohrávať, ale by som povedala na 100%. Takže moje skúsenosti sú perfektné a som rada, že som to teda takto nejak dodržala alebo zvládla a pravím, nejaká újma. Ja možno doplním, že tie skúsenosti máte bohaté, pretože už máte takmer dospelého syna a ten vyrastal v 3 jazykoch. Takže ostatných týmto pozývame na náš online kongres o viacjazyčnej výchove. Každý rok ho organizujeme v septembri a tam sa dozviete aj viac. Majte sa krásne a pekný deň. Ďakujem, aj vy sa majte krásne.